Povstal som z popola mocnejší a hroznejší ako kedykoľvek predtým, aby som vás potrestal, pozemské červy. To sme dohrali. No, tak to áno. Vysielam kúzlo zmrazenia a využívam ho na to, aby som vám ukradol polovicu vašich zlatých. Ne, bože, teraz keď som si našetril na nové vojsko. Poddajte sa, smrteľníci. Odovzdajte mi, čo mi patrí. Tomáš. No, potrebuješ pomôcť? Čo? Ako? Dáš mi svoje zlato. Jaj, tak to asi nie, sorry. No, tak dobre. Toto si beriem tiež. Výborne. Svetlomeč, ideš. Cholení, prepáči, ale ja už idem. Už? No, sorry. A môžem si vziať zvyšok tvojho zlata? Hej, to nemôžeš. Prečo? Môžem, keď mi ho dá. Nie. Dáš mi ho, že? Ježi, zober si ho. A mne sa prečo nedal? Nečo? No lebo dá mne! Čo robíš? Mne sa zase nič neujde, viete čo? Dohrali sme. No dobre, chlapci, pokoj. Upokojíme sa, no. Pomaličky to ukončíme, čo vy na to?